streda 8. máj. Na rade sú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Alexander Vučić včera večer oficiálne na letisku v Belehrade privítal čínskeho prezidenta Xi Jinpinga s manželkou. Dnes Vučić pre Xi Jinpinga pripravil slávnostné prijatie pred Palácom Srbska, kde zaznela aj štátna hymna a konala sa prehliadka čestnej stráže. Vučića sprevádzala jeho manželka Tatiana Vučićová a tiež predseda vlády Miloš Vučević s ďalšími členmi vlády a s guvernérkou Národnej banky Srbska Jorgovankou Tabakovičovou. Čínsky líder sa prítomným prihovoril a spomenul, že bol poctený veľkolepým privítaním, pohostinnosťou a priateľskosťou srbského ľudu, čo len potvrdzuje, že vzťahy medzi oboma krajinami sú na vysokej úrovni. Počas bohatého programu podpísali niekoľko dokumentov, napríklad spoločné vyhlásenie o prehlbovaní a zveľaďovaní obsiahleho strategického partnerstva, o budovaní spoločnosti Srbska a Číny so spoločnou budúcnosťou v novej ére a podpísali aj 28 rôznych dohôd o spolupráci. Na zasadnutí zhromaždenia AP Vojvodiny bola dnes vymenovaná nová pokrajinská vláda, na čele ktorej stojí predsedníčka Maja Gojkovičová. Ako vyhlásila, v budúcom období budú prioritami pokrajinskej vlády rozvojové projekty, kapitálne vklady a záujem občanov. Spolu s ďalšími orgánmi štátu bude pokrajina motorom rozvoja, pričom sa dôraz bude klásť aj na ochranu bohatstva, ktoré Vojvodina má. Dokončia sa už začaté projekty a cieľom je dosiahnuť vyšší životný štandard, lepšiu ekonomiku, energetickú udržateľnosť a tzv. Zelenú Vojvodinu. Na záver dodala, že ju teší, že sa stala prvou predsedníčkou ženou v histórii na tomto poste vo vláde AP Vojvodiny. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove pri kontrole na uliciach v Novej Pazove u 18-ročného mladíka našli 32 balíčkov so 164 gramami bieleho prášku, o ktorom sa predpokladá, že ide o amfetamín. Po expertíze látky bude na daného mladíka podané trestné oznámenie za nedovolenú výrobu, držanie a predaj omamných látok. Podniku Elektrodistribúcia oznamujú, že zajtra v Krneševciach v čase od 11. do 14. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Ugrinovačka od čísla 1 po 7 nepárna strana a Vojačka ulica od čísla 1 a 2 po číslo 18 a 27. Oznámenie pre občanov Starej Pazovy. 10. mája, teda v piatok, sa bude konať postrekovanie zo zeme proti larvám komárov, a to na území celej obce. S týmto postrekom sa začne o 8. hodine. Používať sa bude preparát Piriprox, ktorý nie je nebezpečný pre včely. Opatrenie proti komárom sa bude vykonávať v Starej Pazove, Novej Pazove, Vojke, Krneševciach, a to pri vodných plochách, kanáloch a močiaroch. Dnes si pripomíname Svetový deň Červeného kríža, kedy si má verejnosť lepšie uvedomiť dôležitosť úlohy zamestnancov a dobrovoľníkov tejto svetovej organizácie, ktorí pomáhajú pri záchrane ľudských životov, pomáhajú chudobným, ohrozeným, poskytujú pomoc pri katastrofách a zmierňujú ľudské utrpenie počas choroby, vojny, hladu a iného nešťastia. Tento dátum je určený na základe dňa narodenia švajčiarskeho humanistu Henryho Dunanta, ktorý bol jedným z prvých otcov myšlienky o založení takejto organizácie, ktorá funguje už 161 rokov. Zároveň sa pripomína aj Týždeň Červeného kríža od 8. do 15. mája. Aj v Starej Pazove funguje Červený kríž, ktorého členom patrí veľká vďaka a podsta za ich prácu. Počas ďalšieho týždňa pripravujú veľký počet aktivít v obci, edukatívne akcie, súťaže v poskytovaní prvej pomoci, aj tzv. Balíček pre novonarodené dieťa, ktoré sa narodí práve počas Týždňa Červeného kríža. Ako povedala Jasna Petrovičová z Červeného kríža Stará Pazova, okrem stálych členov sú veľmi dôležití aj dobrovoľníci a dôležité je aj edukovať tých najmladších. V sobotu bude na tzv. Rasadniku Brest zorganizovaná akcia práve pre žiakov základných a stredných škôl a shodou okolností v tento deň je aj Medzinárodný deň darcov krvi, preto ani táto téma nebude chýbať, povedala Petrovičová.
Ešte jeden zaujímavý deň, Medzinárodný deň zdravotných sestier. Ten sa oslavuje 12. mája a pri tej príležitosti zdravotné sestry z Domu zdravia Stará Pazova zaznamenajú tento deň už vo štvrtok, teda zajtra 9. mája. V čase od 10. do 12. hodiny na námestí Zorana Džindiča bude postavený stánok, kde si občania budú môcť nechať zmerať tlak a hladinu cukru v krvi a môžu sa aj poradiť o svojom zdravotnom stave. Tento medzinárodný deň sa zaznamenáva po celom svete a dátum bol vybraný v ten deň, keď sa narodila zdravotná sestra vo Veľkej Británii Florence Nightingale, ktorá dala základy tejto vtedy modernej profesii. Tento deň je príležitosťou, aby verejnosť ocenila toto zamestnanie alebo skôr poslanie, kde sestry aj technici musia dennodenne vynaložiť veľa úsilia pri starostlivosti o pacientov. Ako zverejnili z Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Novom Sade, zo strany Výboru pre informovanie Národnostnej rady je vypísaná výzva na podávanie žiadosti o financovanie projektov na rok 2024 v oblasti produkcia a webová produkcia. O nenávratnú dotáciu sa môžu uchádzať súkromné produkcie, mimovládne organizácie, združenia, spolky a asociácie. Cieľom poskytnutia dotácie je podpora ich produkcie s cieľom zveľaďovania kvality v oblasti verejného informovania. To znamená, že medzi tvorcami obsahu a vydavateľom alebo médiami by mala byť dosiahnutá dohoda o šírení slovenskej produkcie. Týka sa to aj webovej produkcie, čiže podporené budú rôzne moderné projekty v oblasti webovej stránky, blogu, sociálnych sietí a podobne. Všetky bližšie podrobné informácie, ako aj prihlasovací formulár, sú zverejnené na strane Národnostnej rady rada.org.rs v záložke výzvy. Táto ponuka je otvorená do 28. mája. Štvrtok oblačný, do obeda sucho, po obede by malo podľa meteorológov slabo sprchnúť. Teploty príjemné jarné od 11 po 21 stupňov a slabší vietor bude mať premenlivý smer. Ďalšie dni polooblačno s maximálnymi hodnotami na teplomery do 21 až 23 stupne. Vo Vojvodine dnes zmeniny majú Milutin, Ingrid a Ines a pri zajtrajšom dátume je zmienka Deň víťazstva. Dnešné správy končia a v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.